Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool Combat! Čaká nás level Bezpečnosť nadovšetko. Vidiečania budujú veže na obranu svojho oporného bodu, ale na nič hodní prežovavci im ničia ich prácu. For Anna. Ciele poraz ogrov. Zabij prežúvavcov, terorizujúcich staviteľov. Napadni každé druhé meno v poli. Toto je pole mien. Mená nepriateľov majú indexy 0, 2, 4 a 6. Pole. Toto je literál pola. Toto sú jednotlivé jeho prvky. Nepriatelia majú indexy párne čísla od 0 až po 6. Prvý nepriateľ, druhý nepriateľ, nepriateľ s indexom 4 a nepriateľ s indexom 6. Najskôr zaútočíme na prvých dvoch ogrov s indexami 0 a 4. Čiže na Thapta a na Gorila. Potom máme zaútočiť na ďalšieho ogra, ktorý má index 2. Takže meno pola a index 2. Čiže zaútočíme na tohto nepriateľa. A nakoniec na nepriateľa s indexom 6. Meno pola a v hranatých zátvorkách index 6. To je web. Odoslať. Nie je nič lepšie ako 4 lukostrelecké veže v okolí dediny.